Rozhodol som sa, že Janka sa stane spolumajiteľkou firmy. Otec, ja som si to tu odpracovala. Zase máš s Jankou problém. Tak veríte svojej manželke? Môžete mi vy dvaja vysvetliť, čo sa tu do pekla deje? Chýba dosť veľká suma peňazí. Koľko? Ľúbiš ma ešte? Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.